Ahojte diváci, vítajte pri mojom novom videu. V dnešnom videu uvidíte, ako som bol na výlete v Bojniciach. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber a zvonček a užite si toto video. A áno, na ten výlet mal pôvodne s tam ísť aj Barv. Ale keďže ochorel, tak nemohol s tam vyraziť na výlet. OK, takže je tvoje h***no. Odhalenie. Kto nevie, tak táto zo Bojnica je otvorená od roku 1955. Potom sme tam nejakých pár minút čakali, až nakoniec sme vstúpili do zoo. On je tam sám. Tu je pekne. Sa normálne bojím tej výšky. OK, našiel som tu taký random príbytok. Je to celkom pekné. Tie duškavé kus zvieratá. Potom asi cca 15 minút sme hľadali nejaký stanok, ktorom by nám mohlo chutiť a nakoniec okolo pol druhej sme ho našli. Aj som si dal kebab. Nehovorím, že ten kebab bol nejaký best of best, ale bol taký priemerný, možno taký lepší priemer, ale mohol by byť aj lepší. V aute máme krásnych 55 stupňov. A už sme na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a zvonček. A my sa uvidíme znova na budúce, dovtedy sa majte a ahojte.